k nasledujúcemu oznamu. Dňa 14. septembra tohto roku o 20. hodine sa v budove miestneho národného výboru Slepčanov uskutoční spoločenské podujatie Retromuzika v duchu najlepších revolučných tradícií. Srdečne vítaní sú obyvatelia našej obce, susedných obcí, aj súdruhovia a súdružky zo vzdialenejších miest a okresov. Pri vstupe je nutné preukázať sa dobrou náladou. Adekvátne oblečenie podľa etikety je odporúčané. Opakujem oznam. Dňa 14. septembra o 20. hodine sa na MNV koná Retromuzika. Retromuzika. Ďakujem za pozornosť. Koniec oznamu.